Nedá sa vytočiť. A radšej hraj blbého. Na takýchto to platí. Máte? Ideme. OK, beď, beď, beď. Jaj, ujo vtáči, kde? Sa zo mňa posral? Nie, nie, otec mal hypertenznú krízu. Takže sa posral. Na mňa neraj dole. Namachrovaného, na mňa tie tvoje lekárske pindy neplatia. Nie, nie, pardon, to sú nervy, ale jemu prišlo zlé a tak povedal, že mám prísť. Poslal ma. Prachy máš? Mám v banke. Jakže v banke? Ty čo mi hovoríš? Dnes ich mal doniesť. No, áno, ale on mi nič nevysvetlil, poslal mňa a povedal, že s vami mám dohodu. Daj mi ten mobil. Čo si to chceš nahrávať? Nie, nie, nie. Prosím. Zopakujte mi to, prosím. Aké sú podmienky? Tak, 50 tácov. Ani o euro menej. OK, ale viete, ja som lekár a chápem, že asi nie je úplne najľahšie urobiť skorý nespôsobilý. Si už dal niekedy drogu do pitia bývalej narkomanke? Čistá po prvú dávku. Keď bude svetovaná, ja ju akože nájdem a zavolám polišov. A teraz sa ma pýtaj, pán doktor. Si myslíš, že nechajú one? Decku narkomanke? Alebo pridelia tebe? Ha? Ale hlavne ja jej poviem, aby sa ho vzdala, chápeš? Lebo potom, ako ma sklamali, upošlem do ryti. Musím povedať, že to máte naozaj dobre vymyslené. Kto má, že ten jeden, he? A Kamilku ste vlastne chceli tiež od začiatku kvôli tomuto, aby sme vykonali túto transakciu. Aj ty si doktor, ale fakt dilino. To sa chce starať o malého chorého kripla, ha? Ja určite ne. Hej, to asi máte pravdu. Dobre, ešte mám jednu otázku. Čo bude potom s Korou? Ale ako veľa otázok, ne? Ja mám len jednu. Kedy budú prachy? OK, dobre, tak zajtra tu na tomto mieste o tomto čase prinesiem 50 000 eur. Ja? Dobre. Ale ne, že nie, dobre? Ináč si to rozmyslím a ty ju nikdy neuvidíš, chápeš? Nikdy! Hej, hej. Sa napapaj, si nejaký chudý pán doktor.